Tak mašinu máme nastartovanú, poďme podbudovať aj pánych plaveňákov. Poďme, mladí, poďme! Krásny jednotný výbeh ze štartovej čary. Všetko zapájame na základni, čo sa dá. Základne máme skoro opustenú, ešte počkáme na bečkára. Trošku mu to tam ide ťažšie, tá polospojka na mašinu, ale pevne verím, že to je dotiahnuté, tak sa patrí. Už dostávame vodu do stroja a ideme mu poslať dopredu. Tak a máme to, výborne, 35,90, ten veľký potles pre mladých plaveňákov. Matias, Adámek, Emka, Adelka, Luky,